Stalo sa vám už niekedy, že ste boli ubytovaní v nejakom modernom zariadení, boli tam moderné technické nejaké zariadenia a vy ste ich nevedeli ovládať? No mne sa to stalo, alebo teda s manželkou sme boli minulý rok ubytovaní v Budapešti v jednom veľmi modernom apartmáne a musím sa priznať, že asi hodinu a pol som tam bojoval s tým, aby som nastavil televízor, aby sme zapli tam nejakú varnú dosku a tiež sme nevedeli, ako zapnúť klimatizáciu. Vtedy som sa tak zamýšľal nad tým, že ako vyriešiť túto vec a čo by mohlo pomôcť vlastne návštevníkom takýchto zariadení, aby s takýmito technickými zariadeniami nebojovali. A napadlo mi vtedy veľmi jednoduchá vec. A to sú videomanuály. A teraz si predstavte, že prídete do takéhoto apartmánu, zoberete telefón, naskenujete QR kód a vlastne sa vám ukáže, čo s tým daným zariadením máte robiť. Tak sme sa dohodli s majiteľom tohto apartmánu Villa Kolár, že urobíme tu takú testovačku týchto vecí a vlastne urobili sme videonávody na varnú dosku, tuto na elektrickú rúru a vlastne tu už vidíte, že sú tu QR kódy a návštevníci vlastne môžu prísť a keď naskenujú tieto QR kódy, tak vlastne hneď budú vedieť, že na túto dosku patria len špeciálne hrnce, ktoré nájdu tu na dolu, že táto rúra má aj mikrovlnku a ako sa s ňou pracuje. Je tu aj vlastne aj sauna, ktorá je tiež taká trošku špecifická, ako sa ovláda. Je tu aj pračka, takže na všetkom nájdu QR kódy. A vlastne veľmi jednoducho, keď si s tým nebudú vedieť rady, tak pomocou tých QR kódov si to vlastne môžu zobraziť. Ak chcete vedieť, ako to funguje, zastavte si toto video a tu máte QR kód a kliknite si na ňo a uvidíte, že čo vlastne tí návštevníci uvidia. No, ale napadla mi jedna vec, že keď je niekto kreatívny, ja by som si vedel predstaviť ešte iné video, ktoré by pri takýchto prevádzkach, ak vlastníte nejaký apartmán alebo nejaké ubytovacie zariadenie, ktoré si myslím, že by tým návštevníkom mohlo pomôcť alebo ich potešiť. Takže poďme sa pozrieť na to, čo si myslím, že čo by mňa potešilo ako návštevníka. Takže predstavte si, že budete mať prenajatý takýto apartmán, tak by tu mohol byť napríklad QR kód, kde po nasnímaní tohto QR kódu by sa vám zobrazilo video, ktoré vás prevede kompletne týmto apartmánom a čo vlastne kde nájdete a ako ten apartmán celý používať. Už len taká špecialitka, že trebárs tieto dvere vidíte, že sa zatvárajú samé, takže napriek tomu, že tie dvere majú kľúčku, tak vlastne je vám na figu, pretože tie dvere tým, že sa zatvárajú samé, sa zabuchnú a kľúčkou sa to otvárať nedá. Takže vždy, keď vychádzate z tohto apartmánu, musíte si zobrať kľúče. Aj teraz som si pre istotu zobral kľúče, aby sa nám tieto dvere nezabuchli, aby sme tu neostali vonku. A je tu aj taký pytlík, ktorý si tam môžete hodiť, aby sa vám dvere nezabuchli. No a napríklad, že topánky si máte ukladať tu a nechodiť s nimi dovnútra. Ale poďme aj dovnútra, aby sme videli ešte, aké sú tam špeciality. Ak si myslíte, že toto je obyčajná drevená stena, lebo tu nie sú žiadne madlá, tak je to omyl a otvára sa to týmto spôsobom. Niekoho to môže byť prekvapenie, toto pre niekoho samozrejmosť, ale niekto na to prísť nemusí. Takisto tu na dvere do spálne, žiadne tu nie sú, ale tiež je omyl, keď tu na to takto zatlačíte, dvere sú tu na zasunuté a niekto na to napríklad vôbec nemusí prísť. No a predstavte si, že keď tam nájdete takéto nejaké zariadenie, tak určite lepšie ako dávať do toho rezne, bude dávať do toho vodu, pretože z toho vypadávajú kocky ľadu. Čo napríklad my sme nevedeli, ja sa priznám, výrobník ľadu doma nemám takúto vymoženosť a museli sme si to až vygoogliť, že čo to vlastne je a že určité pečené kúratá nám z toho vypadávať nebudú. Zaujímavosťou je napríklad aj takéto zrkadlo. Je tu svetlo, ale ako sa zapína? No, tak zapína sa týmto spôsobom. Je tu síce nejaká značka, ale my sme na to prišli až po 2 dňoch, keď sme tu boli a vlastne najskôr sme si mysleli, že sa to má dotýkať toho a potom sme prišli na to, že takýmto pohybom. Toto nie je ako návod, ale aby ste vedeli o tom, že tí ľudia, keď budú používať takéto technické zariadenia, tak si takéto veci nemusia všimnúť. No a poďme ešte ďalej.
Určite potom ľudí bude zaujímať, kde nájdú takýto, dá sa povedať, bedeker, kde sú všetky dôležité informácie, ktoré trebárs aj v tom videu nenájdu. Sú tu tipy na výlet, telefónne čísla a podobné veci. Čiže aj to je zaujímavé vedieť, kde tieto informácie nájdu. A napríklad aj to, že keď sú tu čaje, či to za to človek bude platiť, alebo ich môže používať a podobne. A napríklad na konci takéhoto videa si viem predstaviť aj to, že keď tu začne horať, musíte utekať týmto oknom. To si robím samozrejme srandu, ale môže tam byť napríklad aj evakuačný plán, ktorý je povinnosťou asi v každom takomto ubytovacom zariadení, ale povedzme si na rovinu, kto to číta. A takéto video, keď si niekto pozrie, tak bude vedieť. Ja si myslím, že tieto videomanuály, takáto videokomunikácia s vašimi zákazníkmi vo vašich ubytovacích zariadeniach vám veľmi pomôže, ale pomôže to hlavne tým vašim zákazníkom. A myslím si, že je to budúcnosť. Takže ak by ste sa chceli viac o tomto dozvedieť, alebo nechať si vyrobiť takéto videomanuály, tak neváhajte a kontaktujte ma, niečo spolu vymyslíme.